Jedná sa o klasické sídliskové centrum služieb. Ten priestor bol dlhé roky neudržiavaný, bol v zlom technickom stave a mesto sa rozhodlo jedným slovom transformovať tento priestor. Našou úlohou bola teda revitalizácia a my sme k tomuto riešeniu pristúpili tým spôsobom, že sme kompletne predefinovali to vnútro obchodného centra. Vytvorili sme plnohodnotný verejný priestor. Referenciou pre nás bolo námestie. Ten pôvodný vnútorný priestor bol veľmi členitý, boli tam rôzne výškové úrovne, chodníky, trávnaté plochy. My sme sa rozhodli predefinovať charakter tohto priestoru. Vytvorili sme vlastne zvolnený betónový koberec, ktorý vlastne bariéry, ktoré tam boli komunikačné, jedným slovom odstránil a v podstate vznikla jedna zvolnená plocha, po ktorej sa ľudia slobodne pohybujú. Od počiatku nám bolo jasné, že tá zelen by mala byť nejakým spôsobom prítomná. V momente, keď je to námestie, tak sme si uvedomili, že zrejme to nebude trávnatá plocha, ale že skúsme tu zelen dostať do nejakej inej roviny, úrovne. Takže sme tam nasadili 43 stromov, ktoré vytvárajú tú komornú atmosféru, plus vytvárajú tieň a je to tá zelená vrstva, ktorá je tam žiadaná. Vlastne v rámci toho procesu skúšali rôzne varianty toho, ako tam ten mobiliár umiestniť. A v momente, keď sme tam mali tých 40 stromov, tak bolo zrejme, že vlastne tie stromy potrebujú nejaké stromové mreže v rámci tej spevnenej plochy. Tak prišlo nám fajn integrovať tú mrežu aj s hlavičkou do jedného elementu, do jedného dizajnu, kde sa lepšie sedí ako dne pod stromom. Takže preto takto. Tak by som povedal, že možno aj najkrajšie po tej stránke na Slovensku, že tu veľa zelenie je. Toto, že veľa zelenie a ľudia sa tu cítia skoro ako v lese. Ja momentálne si oddychujem, čaká manželka nakúpi niečo, takže príjemne sa tu cítime. Také, no pre mňa je to také neobvyklé, ten betón. No, možno pre tých mladých to má význam, ale a ináč deti pri tých fontánkach sa pohrajú. No, pre tie malé deti tie fontánky to sú také priťažlivé. No. Dá sa tu skejtovať a taký dobrý povrch na to a pekne to spraviť také prírodné, tak akože tu čisto. Sú tu i festivály pivné a všeličo možné. Akcie sa tu robia fantastické. Myslím si, že je to fajn. Od nepamäti si myslím, že k verejnému priestoru patril vodný prvok fontány na námestiach. A bolo nám jasné, že chceme aj my túto tradíciu zachovať, ale možno iným spôsobom a dostať tam tú vodu tak, aby pôsobila viac interaktívne. A myslím, že dobrým dôkazom toho je to, keď tam človek príde a vidí tam decka, ktoré sa vedia tie vody dotknúť, prebehujú cez to a v podstate sú to malé vodotrysky, ktoré striekajú zo zeme. A myslím, že fungujú. Určite. A možno, že je dôležité povedať, že tá voda je tam aj kvôli tomu, že zabezpečuje vlastne zvlhčovanie tej betónovej plochy a lepšiu klímu na tom námestičku. A taktiež aj ten zvukový vnem je veľmi príjemný. To si mi ukradol, to som chcel povedať. Tá transformácia si myslím, že prebehla úspešne. Ten priestor mal pôvodný charakter viac tranzitný, čiže ľudia prechádzali ním, nezvykli tam nejak extra tráviť čas a vlastne vďaka našej intervencii sa z toho stal taký plnohodnotný verejný priestor v zmysle trávenia času. Ľudia tam športujú, relaxujú, jednoducho vedia sa tam zdržiavať dlhšiu chvíľu, než len aby prešli tým územím, čo je veľmi dôležité.